Nemáme istotu, čo sa z nich stalo. Vieme iba to, že sú nebezpeční a mocní. Sú to iba vydesené deti. Prichádza nebezpečenstvo a ničivé následky. Nestačí, že ničíte svoj svet. Chcete zničiť aj ten môj. Je silnejší než ktokoľvek z nás. Keď sa však spojíme, nebude. Fantastická štvorka. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.